Váš manžel mi vysvetlil všetky pohnutky svojho konania a ja môžem len potvrdiť, že sa naozaj jedná o religiózny blúd. Je to zvláštna forma reálneho spasiteľského syndrómu, kde je človek hypersenzitívny a hyperzodpovedný. Zodpovedný on bol vždy. A ak sa niečo nepodarilo v práci, v rodine alebo kdekoľvek, hľadal chybu vždy v sebe. Aj keď sa nám nedarilo mať dieťa. Presne. Ak by vesmír chcel, aby som žil, dovolil by sa mi rozmnožovať sa. Ale on ti to dovolil. Nesmieš sa zabiť, Karo. A kto zachráni svet? Možno aj vy, ale najskôr my musíme zachrániť vás. Pri kontrolnom CT sme prišli na to, čo sme kvôli pôvodnému zakrvácaniu nevideli ani počas operácie. Mali ste mnohopočetné poranenia. Hlave ste krvácali na troch miestach a tomu sme hlavne venovali pozornosť. Ale na kontrolnom CT sme objavili malý, asi 2-centimetrový nález s perifokálnym edémom, ktorý vám tlačí na temporálny lalok. A ten tlačí na dôležité kognitívne centra. Takže čím skôr vám ho vyberieme, tak... Tým skôr prestanete počuť hlasy vo vašej hlave. Tie hlasy, ktoré vás navádzajú na to, aby ste robili to, čo robíte. Je totiž veľmi pravdepodobné, že jeho schizoidné správanie je spôsobené práve týmto nádorom na mozgu. To znamená, že ak sa zabijem, už nikoho nezachránim? Práve naopak. Ak sa nezabiješ, zachrániš nás. Našu rodinu. Ako nie som spasiteľ? Ty nie. Ale naše dieťa možno bude. Ale nemáme žiadne. Ale budeme mať. Som tehotná, Karo. My budeme mať dieťa. Prosím vás, dajte ho dokopy čím skôr. Budeme potrebovať zdravého ocka.